Predaj má dva levely a väčšina ľudí sa nikdy nedostane na ten druhý. Keď pochopíš základy predaja a osvojíš si ich do svojich kostí, to sú potreby zákazníka, ponúkanie hodnoty, dôvera, riešenie problémov, uzatváranie a následná starostlivosť, príde moment, keď už ďalší raz nepríde z techník, príde z vibrácie. A toto je to, čo je pre mnohých ťažké pochopiť. Na prvom leveli predávaš argumentami, na druhom leveli priťahuješ energiou. Na prvom leveli robíš predaj, na druhom leveli predaj prichádza za tebou. Keď si na vyššej frekvencii, nepresvedčaš, rezonuješ. Nelovíš klienta, klient ťa vyhľadá. Nepotrebuješ uzavrieť, ľudia chcú byť pri tebe. Nie si hladný po peniazoch, peniaze tečú cez hodnotu. Nie je to mágia, nie je to ezoterika. Je to ľudská psychológia a spiritualita v praxi. Ľudia chcú byť pri pokojnom človeku. Ľudia chcú kupovať od človeka, ktorý si verí. Ľudia chcú byť pri niekom, kto vie, kto je. Ľudí priťahuje sila, nie potreba. Keď si v nízkych vibráciách, potrebuješ klienta. Keď si vo vysokých vibráciách, klient potrebuje teba. A tu je najdôležitejšia časť. Druhý level nefunguje bez prvého. Najprv techniky, potom energia. Najprv remeslo, potom vibrácia. Najprv ako predávať, potom ako byť človekom, od ktorého chceš nakupovať. A keď sa tam dostaneš, zistíš toto. Už nepredávaš služby, predávaš istotu, pokoj, identitu, charizmu a integritu. A to je level, ktorý sa nedá predstierať, dá sa iba žiť. Prvý level ťa uživí, druhý level ťa priťahuje. Držím ti v tom palce.